tu je operátor Ivan. A mne ideš peťkou, trošku je to zašumené, ale veľmi dobre to počuť. S-meter ukazuje tak jednu paličku, ale je to veľmi dobré. Z Martina to musí chodiť na túto stranu výborne, takže ma ich späť ešte na teba. ATS Portable. Áno, zdravím ťa, tu je OM2 Adam Tomás Fotopluk Portable, report pre teba 59. Operátor Denis, momentálne Portable Chmelová, Vršatec Chmelová, Jozef Neruda 99, Božena. Pre OM2 ATS tu je Automári 1, Adam Cyril Karol Portable. Počul som ti už viacejkrát, ide ti to veľmi dobre, veľmi dobrý signál audio nad všetkými stanicami zatiaľ, takže ma späť ešte na teba a report je teda 5-1. Jasne, ďakujem moc. Vieš čo, vysielame z ručky a z gumáku. Ručka je SUF T70, takže tebe to takisto ide parádne. Veľmi dobrá modulácia je signál, takže veľmi pekná modulácia, ako to má byť. Super, takže ja len doplním, ja idem z FT60, takže máme tu ten jezd. No a ďakujem teraz za zavolanie a všetko dobre 7-3. Takisto nech sa darí spojenia, všetko dobre 7-3, ahoj, ON2 ATS Portable. Automária 1, Adam Cyril Karol Portable, volá sa tu výzva počúva.